Čaute, my si dáme dneska nájazdy medzi Detroitom a Chicagom. Nie zasa moja klošičko chyba. No. Ale no tak, moja klasická chyba. Áno, ďakujem za potlesk. No presne pre toto nastavenie. A dáme si to od začiatku. Fajn. Davis ako prvý, dobre, Howard. Pekne, Jimmy. Bum. Priprav sa, Crawford. Poď, Gustav. Veľmi dobrý hráč si na nájazdy, len škoda, nevyšlo ti to nejako teraz. Tu máme pohľad na Crawforda a ide set. Pozor na seta. Dobre, Howard. Pekný zákrok. Crawford. A Daciuk. Dvaja súperi. Pavel. A tyčka. Daciuk nepremenuje. Bum. Škoda. Len o žrtku. Patrick Kane. Stále 0-0. Pozor na Kanea. Patrick Kane sa nedokázal udržať na korčuliach a dostal to Patrick Kane. Daniel Alfredson, pokrvný kamarát. No tak. Hossa, Marian. Tak toto ti veľmi nevyšlo. Marian. Vysoko. A poď, Tomáš. Poď, Tomi. Hop. A výborne. A tvoja chyba. Výborne. Tomi. Rozhodol si o výhre Detroitu. Pekne, Tomáš. Dobre. Takže ja si myslím, že na toto video to bude všetko. Nebojte sa, o chvíľu natočím ďalšie, takže to je. Dobre, takže čau.